Nazdar Vimirovci, vítajte u nového dielu trénovanie v Brawl Stars. Jupi. Takže na poslednom videu som mal 10 lajkov a pribudli mi 2 noví odoberatelia. Nice. Čož znamená, že dneska som pušol 20 pohárikov. Takže pokiaľ neviete ako to funguje, za každý like pušnem 1 pohárik, za každý odber 5. Takže veľmi vám ďakujem za to a pokračujte v tom. Takže čo som dneska spravil, tak ako prvé vyzdvihol som si daily odmenu, čo bolo 2000 coinov a vyupgradoval som si Rika. A začal som zápasy. Zatiaľ čo odohrám tieto 2 zápasy, ktoré musím odohrať, musím vám podať jednu dôležitú informáciu. Zápas proti youtuberovi Bultovi, ktorý sa má odohrať 6.8. sa nakoniec možno odohrá zajtra v nedelu. Či sa odohrá, to nikto nevie, možno to bude až do 6.8. No, zistíme to tak, že pokiaľ sa ten zápas zajtra odohrá, bude z toho video, pokiaľ nie, vyjde ďalšie trénovanie v Brawl Stars. To je vlastne všetko, čo som vám chcel povedať. Obidva zápasy som vyhral, vyzdvihol som si odmeny, čo už bol Epic Chaos dropa, Super Rare Star dropa, nepopadalo mi nič zaujímavé. Potom odmeny zo Star Roadu, čož bol El Primo a nejaké coiny. A to je všetko, čo sa dneska stalo vlastne. Tak vidíme sa zajtra, či pri zápase, alebo pri ďalšom trénovaní. Čaute.